Hneď v úvode sa chcem ospravedlniť Banskobystričanom, pretože dnes budú horehroncami aj oni. Aj keď v realite sú to takí regionálni bezdomovci. V tradičnom ponímaní patrili pod Zvolenskú župu. Na to, že sú horehronci sa ofučia, pretože práve Horehronie predsa začína až od Brezna vyššie. Pohronie ako región nikto nerieši a vlastne ani nepozná. A po správnosti Horehronie je len vrchný tok Hrona a samotné centrum Brezno doň historicky ledva zapadalo. Ale kašľať na žabomyšie spory. Ak by Bystrica nebola Horehroním, ako by potom mohla Banskobystričanka vyhrať Miss Horehronie? Dobre, dosť bolo srandy. Nachádzame sa v jednom z najodrezanejších regiónov stredného Slovenska. Táto dlhá dolina, zovretá medzi nízkymi Tatrami a slovenským Rudohorím, je domovom pre takmer 160 000 ľudí, rátajúc obidva okresy. Obce na Horehroní sú obrovské, mnohé majú viac obyvateľov než niektoré slovenské mestá. Napriek tomu je tento región pre štát neviditeľný. Moje slová potvrdzujú oficiálne plány Národnej diaľničnej spoločnosti. Nevedie sem a ani nie je v pláne absolútne žiadna rýchlostná cesta. A zamyslite sa vy, keď sa povie Horehronie, čo vám napadne ako prvé? Napíšte mi to do komentára. Ale predpokladám, že to bude tento týpek. O ňom však neskôr. V širšom ponímaní to vyzerá len ako ďalšia nudná hladová dolina bez perspektívy. Či je to naozaj pravda, si rozoberieme práve teraz. Minulosť tohto zovretého koridoru totiž nebola vôbec ponurá. Horehronie síce nebolo drahokamo monarchie, ale malo niečo cenné. Suroviny. Dominovalo tu ťažké baníctvo a drevárstvo. Banská Bystrica si svoj štatút slobodného kráľovského mesta a obrovské medené bohatstvo vybudovala už v roku 1255. Brezno ju nasledovalo o niečo neskôr a slobodným kráľovským mestom sa stalo v roku 1650. O niečo neskôr, ty koko, za 400 rokov. Však to je kúsok. Kde sa ťažila ruda, tam sa muselo taviť. A kde sa tavilo, tam bolo treba ohromné množstvo dreva. Horehronie fungovalo ako obrovský industriálny ekosystém dávno predtým, než vôbec vznikol pojem priemyselná revolúcia. Známe a vychýrené medené bane boli v Španej doline. To je dnes nádherná tichá obec, skrytá pred okolitým ruchom. Banská Bystrica bola preto jedno z najvýznamnejších banských miest, keďže sa tu ťažila meď, ale aj zlato a striebro. Vyššie v Brezne sa taktiež ťažilo zlato, striebro a železná ruda, aj keď neskôr prevládlo lesníctvo. No a tu je historický zádrheľ. Banská Bystrica, ale ani Brezno nie sú Horehronie. Čo? Pozrime sa na mapu, ktorú mi poskytol Marek Ortner a ktorá zachytáva pôvodné regióny Slovenska. Horehronie je len vysunutá časť Gemeru, inak jeho centrom bola Pohorela. Každá dedinka mala vtedy svoju vlastnú hutu. Brezno a Bystrica sú súčasťou Zvolenskej župy. A ak by ste o baňach chceli vedieť viac, pozrite si stránku Forgotten Mines, ktorá je v popise a z ktorej čerpám vizuál. Historicky najdôležitejšia udalosť tohto regiónu sa udiala počas druhej svetovej vojny. Slovenské národné povstanie. Tandem Banská Bystrica a Brezno bol kľúčový. Bystrica bola srdcom a centrom odporu. Brezno vďaka priemyslu zásobáreň a logistický koridor. Nebudeme podrobnejšie zabrdať do SMP, pretože nie som historik, ale spomeniem, že región je posiatý pamätníkmi, ktoré patria partizánom a hrdinom SMP. A pre mňa budete hrdinovia vy, ak dáte videu like a mne odber, ak ho ešte nemáte. Keď vojna skončila, ďalší masakér tu nastal počas socializmu. Komunisti zistili, že táto uzavretá dolina je dokonalým miestom pre ťažký priemysel. Z Horehronia sa stala jedna obrovská fabrika. Vznikli tu drevospracujúce giganty. Farmaceutická biotika v slovenskej Ľubči, významný hráč v oblasti liečiv aj dnes. Rafinérka v Dubovej, ktorej svinstvo v podobe gudrónov trápi lokalitu dodnes. Mostáreň Brezno, ktorá dodávala oceľové konštrukcie a neskôr sa stala aj výrobcom žeriavov. Kopec ďalších závodov v Hronci, Závadke nad Hronom či Pohorelej. A absolútnym titánom doliny sa stali železiarne Podbrezová. Región zažil umelý boom. Plná zamestnanosť, stovky dymiacich komínov a betónová výstavba panelákov. Horehronie žilo z ocele a dreva. Potom prišiel rok 1989 a s ním tvrdý náraz na realitu trhovej ekonomiky. Väčšina ťažkopádnych socialistických podnikov na Slovensku tento prechod neprežila a skolabovala. Tu sa však ukázala horehronská anomália. Spomínané železiarne Podbrezova nielenže nepadli, ale transformovali sa na obrovský, funkčný, ťažký priemysel uprostred ničoho, ktorý doslova drží ekonomiku celej doliny nad vodou. Je to fabrika, ktorá de facto ovláda tento subregión
zatiaľ čo zvyšok doliny bojuje s nezamestnanosťou a odchodom mladých. 90. roky sa nesli v duchu, na ktorý Horheronci asi nespomínajú v najlepšom. Jeho horný koniec bol totiž domovom údajného bossa celého slovenského podsvetia. Jeho meno je tak známe, že ho nemusím ani vysloviť. Drobné mesto pod nízkymi Tatrami tak bolo načas mafiánskym brlohom. Všetky zlé časy však raz skončia a nástupom 0. rokov mafiánstvo ustúpilo chudobe. Okres Brezno nebol premiantom čo do zamestnanosti, avšak posledné roky mesto prosperuje pod vedením mladého tímu, ktorý smutné ponuré mesto premenilo na zónu pokoja a možno tu začína nová etapa celého regiónu vďaka ľuďom, ktorí pracujú na jeho zveľadení. Aby sme sa vrátili aj do mesta, ktoré na Horehronne nechce patriť, do Banskej Bystrice, treba podotknúť, že leží v akomsi zvláštnom stave. Vedie sem síce R1, ale nejaké veľké priemyselné alebo industriálne centrum by ste tu hľadali márne. Jediná väčšia priemyselná zóna je v nedalekej slovenskej Ľubči, ktorá bola známa smradľavým ovzduším vďaka fabrikám na spracovanie liekov a hnojív. Napriek absencii väčších závodov či podnikov je nechválne známa vysokými cenami bývania a drží sa hrdo na popredných miestach v EÚ v rámci dostupnosti bývania. Horehronie je ako také slepé črevo. Rýchlostná cesta R1 slávnostne končí v Banskej Bystrici a odtiaľ začína zábava na preplnenej ceste prvej triedy smerom do Brezna. Predstavte si, že ste moderný zahraničný investor. Postavíte fabriku v regióne, kde vaše kamióny stoja v kolónach? Odpoveď je nie. Bez cesty nepríde nový kapitál. No a vráťme sa k úvodu. Najviac likožrutom zožraté stromy sú na Horehroni. Konkrétne na Čiernom Balogu, kde je vyhlásená ekologická katastrofa. Ak by sme mali hľadať vinníka, tak sa nedopátrame. Faktom je, že procesy sú pomalé a pokým sa začne niečo robiť, likožrút je už inde. S ekokatastrofami tu nekončíme. V Dubovej bola rafinéria a tam dostali skvelý nápad, že humus, čo im ostane zo spracovania ropy, budú vyvážať o pár 100 metrov ďalej do jám. Dnes tieto gudróny takmer pretekajú, nemá ich to vyčistiť, tak tam len sú a pohľad na ne je síce zaujímavý, ale dosť smutný, keď sa zamyslíme, že to tam je už dlhé 10 ročia. Pozitívnou správou je, že v roku 2025 sa schválilo ich odstránenie. Preto toto video bude slúžiť ako časová kapsula. Nedávno som ich navštívil, žiadne veľké práce sa tam zatiaľ nekonajú, ale finálne ukončenie má byť medzi rokmi 2029 až 2031, tak uvidíme. Horehronie je pestré. Každá dolinka má svoje unikátne nárečie. Či už Pohorela, ktorej nerozumie absolútne nik, Polhora, ktorá je zaujímavý mix, alebo Balok, prezývaný aj Spojené štáty balocké, vzhľadom na to, že je pospájaný s plnou menších dedín, kde mali dokopy 4 priezviská, preto si museli dať tzv. Prímene, lebo každý druhý bol kováčik či medveď. Preto je pre nás úsmevné, ak ide niekto na Balogu do Kokotíkov či k Pičkovcom. Áno, tieto prímenia tam existujú. Rozmáha sa tu turizmus, najmä v podobe lyžiarskych stredísk. Však pomaly každá dedina má svoj vlek. Je tu kopec chát či apartmánov. Horehronie začína byť frekventovaná víkendová zóna. A napriek tomu, že dnes si nerozoberieme zaujímavé miesta, tie si kľudne vymente v komentároch, mám jeden tip. Ak chcete zažiť autentické jaskyniarstvo, navštívte jaskyňu mŕtvych netopierov. K nej sa musíte dostať túrou, mať kvalitnú obuv, pretože vás nasunú do kombinézy a budete sa plaziť, liesť a zlaňovať s čelovkou na hlave. Nie je to nič pre domasedov, ale stojí to za to. Čo myslíte? Má Horehronie našliapnuté správnym smerom, alebo je škoda, že ťažký priemysel skolaboval? Je to už 4. video zo série o regiónoch. Pokiaľ ste nevideli, určite si bežte pozrieť to predošlé o najzanedbanejšom regióne alebo o tom najkontrastnejšom. A rozmýšľam, aký najregión to bude na budúce. A možno prezradím, že sa budeme držať v banskej tradícii. Čau!